Takže zdravím vás, vítam vás na tomto kanáli a v dnešnom videu si poviem niečo o sieti 5G a o jednej spoločnosti, ktorá by mohla dosť benefitovať z tejto technológie. Je to spoločnosť Skywork Solution. Prejdeme si ju, pozrieme sa na jej financie a na konci videa vám ukážem, teda, ako som ja vypočítal jej skutočnú alebo vnútornú hodnotu alebo cenu akcie, za ktorú by som ju ja kúpil. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. Dajte like, podporte tento kanál, napíšte mi do komentu, čo si myslíte o tejto spoločnosti a poďme na to. Takže čo je vlastne 5G? 5G je 5. generácia bezdrôtovej siete, ktorá by mala byť až 100-násobne rýchlejšia ako 4G. 4G dokázalo podporiť okolo 4000 zariadení na 1 m štvorcový. Ale 5G by malo byť schopné podporiť až 1 milión zariadení na tú istú rozlohu. 5G bude môcť spojiť v podstate všetko so všetkým. A predpokladá sa, že 5G by mala priniesť až 12,3 trilióna dolárov do svetovej ekonomiky do roku 2035. Čiže toto bude určite veľká zmena, to ako v podstate technológie a vlastne všetci my a celý svet pracuje. A podľa mňa by sme mohli aj my ako investori benefitovať na tejto novej vlne technológií. Takže poďme si povedať niečo o Skywork Solution. Čiže Skywork Solution je spoločnosť, ktorá vyrába semikonduktory, čiže čipy, ktoré sa používajú pri rádiofrekvenciách a pri mobilných komunikačných systémoch. Ich zákazníky sú spoločnosti ako napríklad Apple, ktorá tvorí 47% z tržieb Skywork Solution. Potom je tam Amazon, Google, Ericsson, Nokia, Philips, Bosch, Microsoft, Tesla a mnoho ďalších. Tu môžeme vidieť, že zariadenia, ktoré budú podporovať 5G sieť, budú musieť byť zostavené z viacej položiek, aby v podstate podporili túto sieť. Takže toto je určite dosť veľká príležitosť pre Skywork Solution a taktiež až 73% aut do roku 2024 by mali podporovať túto sieť. Čo je ďalšia veľká príležitosť pre Skywork Solution, keďže ich zákazníci sú veľké automobilové značky. Ďalšia príležitosť je infraštruktúra 5G pri zákazníkoch ako Samsung, Ericsson, Cisco alebo aj Nokia. Takže určite ten trh pre túto spoločnosť môže byť dosť veľký ako príležitosť v podstate zmonetizovať ich služby. Z najnovšej finančnej správy môžeme vidieť, že zaznamenali tržby v hodnote 957 miliónov dolárov za posledný štvrť rok, čo bolo 16% viacej ako spred roka. Ročnú tržbu za rok 2020 zaznamenali 3,3 miliardy dolárov a taktiež zaplatili 955 miliónov investorom vo forme dividend a taktiež kúpili 6,3 milióna akcií späť, čiže spravili buyback. Keď sa pozrieme na ich financie, tak ich tržby krásne rástli niekde do roku 2015 a potom môžeme vidieť, že od roku 2015 sa držia niekde okolo tých 3 miliard dolárov. A takisto to vyzerá aj s ich ziskom, čistým ziskom, ktorý krásne rástol do roku 2017 a potom to vlastne trošku zastagnovalo, kde mali vlastne z 1 miliardy v roku 2017 padli v podstate na 800 miliónov v roku 2020. A to určite môžeme vidieť aj na pohybe akcie, keďže od roku 2015 do roku 2020 tá akcia veľmi nerástla. Keď sa pozrieme na ich balance sheet, tam majú okolo 1 miliardu na účte a majú 5 miliard v aktívach a 940 miliónov v pasívach. A čo je najväčší brutál, je to, že nemajú žiadny dlh. Čiže určite krásny balance sheet, možno jeden z najlepších, aký v podstate by sme mohli na trhu nájsť. Vytvárajú cash flow, ktorý je okolo 800 až 900 miliónov. Ich trhová hodnota je okolo 23 miliard a taktiež platia dividendu 2 doláre za akciu. Ich payout ratio je 38%, čo je určite super, lebo tam je miesto aj na rast a v podstate neplatia až toľko, vlastne koľko zarobia. A ich P/E ratio je okolo 28, čo by sme mohli povedať, že z tých väčších, keď si to porovnáme vlastne s ich historickým P/E ratio. Ako môžeme vidieť, moja vypočítaná hodnota akcie mi vyšla okolo 139 dolárov. Počítal som vlastne rast ich revenue okolo 15% a možno to bolo trošku viac, ale analytici predpokladajú, ako môžeme vidieť, rast ich revenue 17% v roku 2021 a 9% v roku 2022. Ja som zobral priemer 15, keďže si myslím, že vlastne tá technológia 5G a tá príležitosť im prinesie väčší rast, ako v podstate sa predpokladá, alebo ako mali doteraz. Potom z ich revenue som vyrátal ich čistý zisk, v podstate vlastne z ich čistej marže a zo ziskov som vypočítal potom free cash flow, ktoré som potom odzlavnil na dnešnú hodnotu 8%
úrokom. Celková hodnota spoločnosti mi vyšla okolo 23 miliárd, čo som potom vlastne vydelil počtom akcií, ktoré majú na trhu, a to mi vyšlo teda $139 za jednu akciu. Takže môj názor na túto spoločnosť, určite je to dobrá spoločnosť, určite pri tých menách ich zákazníkov, ktoré majú, ako napríklad Apple, Amazon, Google, Microsoft, Tesla, všelijaké automobilové značky, Samsung, tak v podstate tieto veľké značky určite využijú alebo budú prosperovať alebo budú benefitovať na tej 5G technológii, a tak v podstate bude benefitovať aj Skywalk Solution, keďže to sú jej zákazníky a im dodávajú vlastne tieto čipy do týchto vlastne technológií. Takže určite dobrá spoločnosť, určite sa mi páči, nemajú žiadny dlh, aj keď sme videli, že nerástli až tak rýchlo doteraz, alebo v podstate tie ich tržby nerástli každý rok, tak si myslím, že táto príležitosť alebo toto nové obdobie im môže zmeniť a podľa mňa budú rásť viacej ako rásli doteraz. Tiež ten výpočet tej akcie som trošku, možno tých 15%, nemožno veľa, takže ak by sme tam zapojili nejaké ten margin of safety, ako som ukazoval v včerajších videách, v podstate všetci títo value investori vlastne používajú margin of safety, aby v podstate, lebo v podstate nie je isté, alebo tie predpovede, ktoré som ja dával, alebo predpovede, ktoré dávajú investori, aby vypočítali tú cenu akcie, nie sú vždy 100% a nemusia byť vždy 100%, a možno 15% som dal možno veľa. Takže ja by som povedal, že tá férová cena tej akcie by mohla byť okolo 115-120 dolárov. Ale určite môžeme vidieť, že to nie je až tak nadhodnotené teraz, tá akcia, ktorá je na trhu. Takže určite dobrá spoločnosť, určite ja budem rozmýšľať do nej investovať. Takže bol by som rád, kebyže mi poviete vy svoj názor, či ste počuli o tejto spoločnosti, čo si myslíte o tejto spoločnosti. Alebo ak máte nejaké iné spoločnosti, ktoré by ste si mysleli, že by mohli benefitovať vlastne z tejto 5G technológie, tak mi dajte vedieť, spravím analýzu na to, vypočítame akciu a môžeme sa o tom porozprávať a uvidíme, v podstate porovnáme, ktorá spoločnosť by mohla byť lepšia pre nás alebo do nášho portfólia. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Prosím, podporte tento kanál, dajte like, zdieľajte toto video, dajte koment. Nech naša komunita rastie, nech sa tu rozrastáme, nech to má väčší šmrnc. Takže prajem vám pekný deň, majte sa krásne, dovidenia.